že školenie pre vás organizuje. Všade naokolo, veľa obchodov je, všade naokolo, tovar vás obklopuje. Toľko všetkého na pultoch majú, novinkami všetkých sebe lakajú. Jeden obchod väčší ako druhý, tovarov a služieb je každý plný. Kúpiť môžeš, koľko uvládzeš, na stavbe to potom všetko vyhádžeš. Ale je to všetko toto potrebné, nestačilo kúpiť iba to nutné. Líštové centrum také preferuje, že nákup celý sa nekomplikuje. Také vám v líštovom centre urobia, aby vedeli ste všetko, tak vás vyškolia. Tak vás vyškolia. Tak vás vyškolia. Nekupujte veci, čo vám netreba. Kúpte toľko, ako je vaša spotreba. Keď bude ešte niečo, čo vám treba, prídete či zavoláte a vybavíte teda. Vyškolte sa v materiáloch našich, nech práca ľahko ide z rúk vašich. Zákazníci vaši budú nadšení, vy budete spokojní a funfovaní. Líštové centrum také preferuje, že nákup celý sa nekomplikuje. Také vám v líštovom centre urobia, aby vedeli ste všetko, tak vás vyškolia. Lebo odborníkov zásobovať vieme. Školenie len pre vás robiť chceme. Lebo